Woodstock Music Festival sa začal 15. augusta 1969, keď 500 000 ľudí čakalo na mliečnej farme v Bethel v štáte New York na začiatok trojdňového hudobného festivalu. Táto epická udalosť, označovaná aj ako zážitok vodnára, 3 dní mieru a hudby, bola neskôr známa jednoducho ako Woodstock a stala sa synonymom protikultúrneho hnutia 60. rokov. Dnes to bude o legendárnom festivale Woodstock. Tak ako množstvo nových smerov, aj tento odštartovali mladí ľudia a práve vtedy vznikal nový trend pomáhať slabším, tým, ktorých trápi chudoba, nespravodlivosť a chceli sa usilovať o občianske práva. Práva lezieb a gejov, odstránenie chudoby, ukončenie vojny vo Vietname, práva žien a všeobecné volebné práva. Nová generácia teda nerozdeľovala, ale naopak bola proti politike, mala väčší súcit a potrebu pomáhať tým, ktorí to v živote nemali jednoduché. Leto prvého festivalu Woodstock 1969 sa nieslo v znamení 3 mimoriadne kultúrnych udalostí. V júni sa stonewallskými nepokojmi začal boj za občianske práva lesbičiek a homosexuálov. V júli pristátie Apolla na mesiaci, čo dodalo celej krajine a aj svetu dávku optimizmu. A v auguste sa konal Woodstock Music Festival, kde sa zhromaždilo množstvo ľudí na mliečnej farme Maxa Yasgura a stalo sa symbolom spoločenstva a viery jednej generácie. Počas 3 dní sa na festivale predstavilo 32 individuálnych interpretov, ľudových spevákov, bluesových a rock'n'rollových kapiel, ktorí hrali publiku, ktoré sa odhadovalo na viac ako 450 000 ľudí. Richie Heaven začal festival, pretože všetci účastníci ostali uviaznutí v premávke. Hral, kým sa mu nevyčerpal repertoár. Potom improvizoval pieseň Freedom, ktorá sa stala jednou z hlavných udalostí festivalu. Ďalšími účinkujúcimi boli Joan Baez, The Grateful Dead, Country Joe McDonald, Janis Joplin, Jefferson Airplane, Santana, Crosby, Stills, Nash & Young. Jedným z vynikajúcich interpretom a posledným interpretom Woodstocku bol Jimi Hendrix, ktorý hral teraz už epické stvárnenie Star Spangled Banner. Vstupenky na podujatie boli $6 na jeden deň. Pôvodný plán bol taký, aby sa Woodstock ako festival konal v Harvard Mills Industrial Park v New Yorku. Predstavitelia mesta Wallkill sa však zľakli a odstúpili od dohody, pričom schválili zákon, ktorý eliminoval akúkoľvek možnosť usporiadania koncertu na ich pôde. Nakoniec len mesiac pred koncertom im 49-ročný farmár Max Yasgur ponúkol prenájom časti svojho pozemku v oblasti White Lake v Bethel v New Yorku, obklopenej zeleným pohorím Catskill Mountains. Pôvodne sa očakávalo 50 000 ľudí, ale do 13. augusta, to sú 2 dni pred začatím festivalu, bolo predpredaných viac ako 100 000 vstupeniek. Keď sa na Woodstocku zišlo odhadom 1 000 000 ľudí, organizátori sa snažili nejak vyriešiť čím ďalej tým viac náročnú situáciu. Diaľnice a miestne cesty sa zastavili a mnohí návštevníci koncertu jednoducho opustili svoje autá a zvyšok cesty kráčali pešo. Nakoniec sa na miesto konania dostalo asi 500 000 ľudí. Počas festivalu bolo naozaj zlé počasie, všade blato, veľa dažďa, nedostatok jedla, vody a primeranej hygieny. Napriek tomu celková atmosféra tam bola harmonická. Pri pohľade do minulosti niektorí ľudia pripisujú naozaj malý počet násilníkov veľkému počtu ľudí, ktorí užívali psychedelické drogy. Iní naopak veria, že hippies jednoducho žili podľa svojej mantry milovať sa a nie vojny. V skutočnosti viac ako niekoľko párov vo Woodstocku vzalo tento príkaz doslovne a milovali sa kedykoľvek a kdekoľvek sa im zapáčilo. Lekársky stan Woodstocku obsluhovali dobrovoľní lekári, záchranári a zdravotné sestry. Väčšina zranení bola ľahkých, ako napríklad otrava jedlom a zranené bosé nohy. Avšak boli aj oveľa horšie. Uvádza sa, že 8 žien potratilo. Jeden tínedžer zomrel po prejdení traktorom. Ďalší človek zomrel v dôsledku predrogovania. Bezpečnosť bola obmedzená. Odhaduje sa, že na 500 000 ľudí nebolo na koncerte prítomných viac ako 12 policajtov. Jimi Hendrix bol posledným hudobníkom, ktorý vystúpil na Woodstocku. Dážď a zlé počasie mu zabránili postaviť sa na pódium. Nakoniec začal so svojím vystúpením až pondelkové ráno a kým pokračoval, dáv sa preriedil už iba na približne 25 000 ľudí.
Woodstock sa oficiálne skončil v pondelok 18. augusta po tom, čo Hendrix opustil pódium. Opustiť Woodstock nebolo vôbec jednoduchšie, ako sa tam dostať. Cesty a diaľnice sa rýchlo opäť upchali, keď sa návštevníci festivalu vrácali domov. Vyčistenie areálu bola obrovská výzva pre organizátorov a vyžiadalo si to niekoľko dní, veľa buldozerov a $10 000. V roku 2006 sa na kopci, kde sa konal hudobný festival Woodstock, otvorilo Battlewood Center for the Artist. Dnes sa v ňom konajú vonkajšie koncerty vo svojom krásnom pavilóne. Na mieste sa nachádza aj múzeum zo 60. rokov 20. storočia. Woodstock asi najlepšie opísal Max Yazgur, farmár, ktorý na túto príležitosť požičal svoj pozemok. V tretí deň festivalu sa prihovoril publiku. Dokázali ste svetu niečo. Dôležitú vec, ktorú ste svetu dokázali, je, že 500 000 detí, a ja vás nazývam deťmi, pretože mám deti, ktoré sú staršie ako vy, sa môže stretnúť a zažiť 3 dni zábavy a hudby. A užiť si len zábavu a hudbu. A Boh vám žehnaj. Takže toto boli zaujímavosti o Woodstocku. Ďakujem pekne za pozretie, verím, že sa ti video páčilo a taktiež verím, že mi dáš dole like a odber tohto kanála. Choď si teda pozrieť ďalšie zaujímavé videá. A až do počutia.